rozmýšľam, či mám byť úprimný. Ja považujem za generálnu chybu, že človek ako Slota vôbec v politike bol. A poznám zákulisia veľmi ďaleko a veľmi hlboko i ľudské veci. A takí ľudia v politike nepatria. Lenže takých je tam podľa mňa dosť veľa, možno až nejako tak. Tak to ono to máte v tom parlamente, o tom, čo sa tam robí, je tam 150 ľudí, ale o tom, čo tam bude, rozhoduje 5-6. Tie ostatní stlačia bombičky. Ide o to, kto má koľko tlačítok za sebou. Ja sa ešte chcem opýtať na CDčko, na ktorom majú byť mená ľudí z BMG a z Horizontu, že či sa verejnosť niekedy dozvie tieto mená, alebo nakoniec mala aj generálna prokurátora toto CDčko a pán Čen tiež, pán Trnka vtedy hovoril, že tieto mená sa nedostanú von, nakoľko to prebieha v vyšetrovaniu. Chcem sa opýtať, že či... Toto by bol čert dlžen. Za prvé, s nebankovkami som nemal nič spoločné, len ťažkosti. Tým, že som sa pokúšal tým ľuďom pomôcť a dal som tam zo zápasu o CDčko, sa začali vysvetľovať veci tak, že ja som zodpovedný za to, že tie peniaze skrachovali. To už je totálna hlúposť a nepochopenie celej tej situácie. Ja som odovzdal CDčko prokuratúre vtedy, keď mi bolo zle. Keď náhodou sa niečo stalo, náhodou niekto ako si ma zavyhrážal a podobne, bolo toho dosť. Pokiaľ išlo o CDčko, bolo kryté heslom, mimoriadne kvalifikovaným, vyriešila prokuratúra, vyriešil som ho ja tým istým kanálom. Pokiaľ ide o zverejňovanie majú povinnosť štátne orgány. Čo z toho bude zverejnené, čo nebude, aký kód sa použije na otajnenie tých čísiel a zverejnenia celého, to je dosť problematické. Na to, aby som išiel so všetkým von. Tak za prvé ľudia už nemajú o tom vzťah, keď sa o tom rozprávame, obracia sa to proti. A za druhé uplynulo veľa času, na tebe je to právne vymáhateľné. A za tretie som si vedomý toho, že buď hrozím seba alebo členom svojej rodiny. Tá pravda je zlá. Pokiaľ ide o vyberanie peňazí, tak súvisí najmä s tým obdobím, keď sa už vedelo, že to krachne, keď rýchlo sa vyberali peniaze niektorým. A keď sa išlo aj cez tretie osoby, aj priamo a rôzne, tak bola to strašná zlodejina, 14 miliard korún, ktoré ľuďom niekto ukradol. A nič sa nedieje, súdy zamietli, prokuratúra zamieta, polícia zamieta. Takže zlodejina. Viete mi potvrdiť, že chcete, či sú tam nejaké mená momentálnych politikov, či z Národnej rady alebo z parlamentu? Budeme naháňať senzáciu, že Mečiar povedal. Na druhý deň mám žaloby proti sebe, môžem CDčko použiť ako dôkaz, prokuratúra môže použiť svoju variantu, ktorú ja už nekontrolujem. Maličký zásah do počítača a tie čísla sú iné. Tak čo mám urobiť? Takže môžem veľa vedieť, veľa vecí, aj ich veľa vecí viem, zostávajú v mojej pamäti a odídu so mnou, takže čo s nimi urobím? To už je ťarcha pre mňa, preto sa venujem teraz ovociam, ovociu a drevu.